o závodu v Pezinku. Toto je môj spoločník Marek Mikuš. Dobrý deň, ja vám predstavím výrobu vína a porozprávam vám niečo o bielom a červenom víne. Dnes vám poviem niečo o histórii vína, o pestovaní viniča a ukážem vám na záver aj fľašu najvyhľadovanejšieho, najzácnejšieho a aj najdrahšieho vína na svete. Takže, viníč pochádza zo Strednej Ázie a z Kaukazu. Ďalej sa šíril do Egypta, Číny, Grécka a Rímskej ríše. Rímania ho priniesli do Portugalska, Francúzska, Španielska, Čiech a na Slovensku. Dôkaz o výrobe a pestovaní viniča na Slovensku pochádza do 7. storočia pred našim letopočtom, keď archeológovia objavili 7 vinohradnických mežov a hlinenú nádobu na víno pri Smoleniciach. Prvými výrobcami vína u nás boli Kelti. V 19. storočí bola výroba vína koncentrovaná hlavne v Bratislave. Nepriaznivé bolo 20. storočie, kedy asi 90% vinohradov bolo zničených mrazom a chorobami. Dnešné vinárstvo využíva čo najmodernejšie technológie a produkuje akustné vína. Medzi známe vinohradnícke oblasti patria Južnoslovenska, Stredoslovenska, Východoslovenska, Malokarpatská, Tokajská a Nitrianská vinohradnícka oblast. Keď sa spýtate, čo to vlastne víno je, odpoviem. Je to alkoholický nápoj vyrobený prekvaseným mužom. Každý vinár túži vyrobiť čo najkvalitnejšie víno a nevyhnutným predpokladom sú vhodné podmienky na pestovanie hrozna. Teraz vám poviem, čo patrí medzi podmienky, ktoré ovplyvňujú chuť a kvalitu vína. Poprvé, odroda viniča. Každá odroda má svoju chuť, aromu a korenitu. Po druhé, zdravotný stav hrozna. Hrozno musí byť zdravé, dobre dozreté a musí sa ošetrovať len dovolenými prostriedkami, ináč stratí chuť a vôňu odrody. Po tretie, doba zberu hrozna. Hrozno sa obráša najskôr, aby dosiahlo čo najväčšiu cukrovnatosť. Po štvrté, množstvo úrody. Čím je úroda na jednom krémnejšia, tým má víno viac charakteristických vlastností. Po piaté, poloha vinohradu. Najlepšia poloha je na svahu, najmä južných, kde je viac slnečného svitu. Po šiesté, pôda vinohradu. Viniš nemá rád mokré pôdy, prospievajú mu hlinité, štrkovité a pieskovité pôdy. Po siedme, podnety. Viniču sa najlepšie darí v oblastiach, kde je priemerná ročná teplota 10 až 20 stupňov Celzia. Sice viniš vydrží aj väčšie teplo, pretože má korene hlboko v zemi, ale potrebuje určité množstvo vody. Po osme, počasie. Viniš má rád, viniču prospieva dlhé, pekné leto, teplé, nemoc horúce. Dobrá by bola aj suchá, slnečná jeseň, kvôli dobrému dozretiu hrozna. Môžem povedať, že tento rok bolo dosť dáždivo. Počasie nám neprijelo. Rok 2010 nie je dobrým rokom pre vinárov na Slovensku. Budeme mať málo kvalitného vína. V našom závode vyrábame biele a červené vína. Hlavný rozdiel medzi výrobou bieleho a červeného vína je v nakvasení celých bobkov. Po zomletí sa bobule dávajú do sudov, kde začne múšť so šupkami kvasiť. To znamená, že farbivo, ktoré je pod šupkou červeného hrozna, sa začne vyluhovať s trieskovinami do vína. Teraz vám poviem jednoduchý postup výroby červeného vína. Poprvé, zber hrozna, po druhé, oskopkovanie hrozna, po tretie, nakvasenie hrozna, po štvrté, fermentácia, čiže kvasenie, v tejto fáze sa vytvára alkohol. Po piaté, lisovanie hrozna, po šiesté, jablkovo-mliečna fermentácia, po siedme, školenie vína a po osme, fľaškovanie vína. Ako som slúbil v úvode, teraz vám ukážem fľašu najvyžadovanejšieho, najvzácnejšieho a aj najdrahšieho vína na svete. Petrux. To by bolo z mojej strany všetko a teraz predám slovo môjmu spoločníkovi Marekovi Mikušovi. Aj ty máš to, vieš. Však chodí.
Chybička sa stane. Získanie samotopu, výroba vína, odzrňovanie. Odzrňovanie spočíva v oddelení strátnych hroznov i popol a väčšinou sa robí spolu s mletím hroznom. Mletím hroznom zabezpečíme rozdrojenie popol a predpušenie rmútu. Popol dostatočne rozdrojíme a nemali by sa pokošiť semená a strátnych. Nakvášaním sa do rmútu vôbujú aromatické a farebné látky. Dĺžka nakvášania je rôzna, pre jednotlivé druhy je rôzna, ale z pravidla nakvášame 6 až 24 hodín. Samotok sa získal v odzrnení a zamotí je rôzna. Je vhodný na prípravu odpadov čistých, vlahodných, ľahších vín, predovšetkým na prípravu šumivých vín. Rôzna je muž, je vhodný množstvom cukrov a iných látok. Z pohľadu výroby vína sú na to vždyšie sacharí. Medzi ďalšie dôležité látky patria organické látky, dusíkaté, fenolové, pektínové, aromatické a minerálne látky, prírodné farbivá, enzymy a vitamíny. Kyslosť upravujeme tak, aby sme dosiahli harmonický pomer obsahu kyselín a ostatných látok. Rozmer muž obsahuje aj tuky, oleje a vosky. Červené a biele víno. Biele vína získavajú optimálnu kvalitu po niekoľkomesačnom ležení a vína s nižším obsahom kyselých extraktu dozrievajú ešte skôr. Červené vína na trhu dajú svoje typické vlastnosti z pravidla až dlhším ležením 2 až 3 roky. Lahoda Farmington. To je dávno bolo všeobecne známe, že červené víno od bieleho prospieva k srdcu. Moja štúdia však dokazuje, že milovníci bieleho vína nemusia byť o blahodárne účinky ochudobnení. Samozrejme, že sme k vám neprišli na prázdno. Donesli sme aj zo sebou vína. Na začiatku ich môžete ochutnať a na konci si ich môžete u nás aj objednať. Z červených vín vám ponúkame svetovavrinecké a frankovku modrú a z bielých vín vám ponúkame Riesling Uhlarský, Riesling Rýnsky a Rulandské biele. Prajeme vám príjemné posedenie a tešíme sa na vaše objednávky.